No, čaute ľudia, čau. Toto je moje prvé video a teraz tu idem natočiť. Hráme v Robloxe Ingame a ide tu o to, že idem byť toto krásny. No a takže kúpil som si to, že aby som mohol byť hoci kedy a vedel som aj, že nevedel, ale že vysil som, že aj to po nejakom časti už prestane fungovať. Takže vidíme, kedy to skončí a keď to skončí, no tak sa budem snažiť vyhrať a tomu keď vyhrám, tak si zaslúžim odber. Dáme na to ruku. Voda. Podľa vás odišli, ale pozeral som Squid Game, ale neviem, kde odišli, že kde. Skúste napísať. Ale čo ja viem, myslíte, že išli, čo ja viem? Mňa by to malo už tam dať, ale. No a už sme tu. Wow, čaute. Tento je VIP, som si všimol, teraz iba. Takže klikneme takto. No, spadol. A kúpil som si to len asi včera, ale nebol som tento. Neviem, jak sa volá. Ja som už počul, jak sa volá, ale zabudol som tento. Tým, že Gard? Gard sa musí volať, nie? Alebo jak? Ja neviem. To je jedno. Takže teraz, ak viem, tak pôjdeme strieľať, nie? Tak, týchto. Aha, to aj oni sú, ja že viem byť iba. No, ja som to vedel, ja to na 100% viem, že ideme teraz. No, vidíte? Chcel som vám ešte povedať, že potom pôjdem natočiť s videom aj s nejakým iným týmto, takže to je jedno, že proste čakáme tu na ľudí. Máme asi tu šéfa, alebo ja neviem. Aha, tam má byť ten strom. Ale tá pani, čo hovorí red line a green light. Ja neviem, asi je tu dať zase. No, kedy prídu tí ľudia? Preč? No tak. Kde ste? Aha, ruky! Tak? Ja tam vidím číslo. No, videl som predtým. Oh my gosh. What the? No, dobrý deň, dobrý deň. Vidíme tieto krásne stromčeky. Ja už viem, že vedia zobrať piesok, ja som to je akože koniec. Čo? Vy tam mal dať do toho. Ja som to ne... Ja som bol skoro, chápete?
Ja som ho nestrelil, ale skoro. Ale on sa predsa pohol. Videli ste to, nie? Ale... Aha, ale musím... Ale ja som... Prečo som... Ja nie som Česká. Slovenská. Ja sa nechápem, ja som strelil do hlavy, on má byť mŕtvý. Prečo je živý? Aha, bože, ja vždycky viem, že ja som debil. No tak. Ja, kuku. Ale no tak. Som chcel dať. Ale ja sa, chápete ľudia, ja sa tak ponáhľam. No, asi nie, že budeme robiť len novicu. Ja som strelil do pipi, chudák. Máme 2 náboje, musíme si šetriť. Ja som ho zabil, videli ste to ľudia. Ja som ho proste len... som ho len tak... Ja som... ale... Alebo je to... Tamten... To som nezabil. Ale oni predsa nemôžu. Aha, tak asi môžu. Neviem, to je jedno. To aha, tak toto sa mi nechce. Neviem prečo. Ideme proste, ideme. Marinka? Aha, ja mám 4. Ale ja už mám. Čaute. Zbranie. Ľudia, ja ním tu tam zatancujem. Neviem, jak tam ísť znova, tak pojdeme takto. Ale no tak, ľudia, ja sľubujem, ja vypnem asi toto video iba keď skončím byť guard. Alebo neviem, poviem to ochrancovi alebo guard. Okay. Ale sľubujem, že hneď natočím ďalšie video, keď to skončí. Ale s niekým iným. Nie sám, ale s niekým iným. Chápete? Dobre? Ja sľubujem, že natočím iné ďalšie video. Ja naozaj to sľubujem. Ja to sľubujem. A tento vyhral 100-krát. Asi to je len klamstvo. Ale mám veľká. To mi môžu... Tu musia byť títo, čo podvádzajú. Však on zomrel, nevideli ste to? Však? Asi nie. Asi nezomrel, neviem, nepamätám si. Skúste napísanie. Videli? Ja chcem počuť, jak hrá. Daj. Raz. No nás tam to nedalo. Tak
Ja neviem, ja idem preč. Nie tam. To má helikoptera. A Gar tu je proste... Ja idem tancovať. Určite takto na soda pop. Nie? Ja to idem tancovať. To je no. Teraz sa budú byť, ja tu nechcem byť, ja idem na tých automatoch, či čo to je, tu asi budeš pozerať len kamery, čo? Hej, ja idem pozerať kamery. Aha, ja som vedel, že sa tu budeme... A ten čo mi robí? Čo? Dobre. Musím dobrieť aj tamto ďalšie, keď som už zistil, že to dá. To je, ja som väčší. To mám asi 2 životy, že keď sa ma dotkne takto. Napríklad tento, tak mi to dá asi ten. Ja som bol pod tým. Som ja nepošiel. Ale... Ja neviem, čo to bol za smiech, ale ja som to tam... To asi bolo v tom videu. No, neviem, mňa to asi nudí. Ja keby som to natáčal aj s týmto... No, keď... Neviem. Idem to hrať s takým človekom.